paličky. Najprv to musíš vedieť, môj. Ale super, keď niekto hrá prstami, ak ty mu poviem. Raz mi to nevyšlo, myslel som mu, že mu zle urobím a on, že to... Ale si chcel byť jemný, ja chápem. Mohol by si mať aj kovové srdce. No ideš! Daj hlavu. No povedaj. Nešítaj. Jasne, to môže hrkať. A to jak sa hrá takto? Nie. Na toto sa hrá takto. Prídeš, ty to prišliapneš a hrá. My sme kapela Ombudsman, keď spievam ja, tak všetci hýbu. Vítajte u nás v dedine, tu sme vás čakali. Vítajte u nás v dedine, kde ste sa splákali. Vítajte u nás v obci dnes, sme tu radi, všetko čo žral pes. Plakaja sme len kamarádi. Ďakujeme, že na vás opäť zacielia naše rýmy, všetko, čo máme. Múdri určite doma stane. Ďakujeme, že ste dnes boli, že sme nedostali popapúry. Ďakujeme, že ste sa dnes prišli. Kráľo dozrel, čo sa dnes ste išli. Keby ste konáči počkáme dnes ľudou, už to keby stačí zavolať ľuďou. Takého plavíte na taký svoj ľudou. Ty hocíte prehuší ho príbeh. Toto je kryté a vy na realitu zabudnite.
Ombudsman. Ďakujeme Žilina. Ďakujeme.